Vážení diváci, dovolte, aby som vás privítal pri pilotnom projekte nového špeciálu Veci verejných, dialógy, diskusie, polemiky. Našim prvým hosťom v tejto relácii bude Štefan Harabín, sudca Najvyššieho súdu, dvojnásobný predseda Najvyššieho súdu, trikrát zvolený, to povieme ešte ďalej, bývalý minister spravodlivosti a samozrejme relatívne veľmi úspešný kandidát na prezidenta. Dobrý deň. Dobrý deň, pán redaktor. A takisto dobrý deň všetkým divákom a poslucháčom relácie Veci verejne. No, začneme tým, čo asi veľa ľudí dodnes najviac trápi, v tom zmysle, že je to veľká kauza. Po voľbách ste spochybnili ich regulárnosť a dali ste podnet na Ústavný súd. Ako vieme, Ústavný súd je jediný, ktorý môže regulárne zrušiť tieto voľby. Problém je v tom, že dnes je Ústavný súd v zložení najnižšom možnom, aby vôbec mohol prijať nejaké uznesenie, teda 7 členy. A vy ste na jedného z členov Ústavného súdu dali námietku zaujatosti, čo logicky znamená, že ani teoreticky nemohol prijať nejaké uznesenie. Prvá vec, prečo ste dali tú námietku, čo máte nejaký spor s jedným z ústavných sudcov? A druhá vec je, čo teda vlastne teoreticky mohol urobiť Ústavný súd, keď vlastne nemohol dať tým pádom meritorné rozhodnutie? No, otvorili ste strašne veľa problémov, vrátanie personálneho zloženia sudcov Ústavného súdu, teda Ústavného súdu s adeptov predkladaných prevažne politikmi a takto politicky korumpovateľných. Hej. Tento výber je nevyhovujúci. Ja som aj v prezidentskej kampani jednoznačne hovoril, hej, že vzhľadom na tieto skúsenosti, ktoré tu sa sprítomnili na Slovensku, treba zmeniť, hej, tento spôsob výberu, ktorý teraz už v poslednej etape sa premienil na nábor. Hej, na nábor. Teda, že by sudcov Ústavného súdu navrhovali profesné organizácie alebo sudcovská rada s tým, že by tam bolo určité obligatórne kvórum, napríklad, hej, že by boli dve tretiny obsadené sudcami Najvyššieho súdu, teda vyslúžilými po určitom vekovom cenze, alebo prokurátormi prokuratúry generálnej, hej, s vekovým cenzom napríklad okolo 55, najmenej 60 rokov. A jedna tretina, že by to boli teoretici práva, profesori a tiež s vekovým cenzom, takým, ako som to hovoril. No, toto tu u nás nie je a dospeli sme to do tohto štádia už vzhľadom na tento rozklad, ktorý začal ešte pred 2-3 rokmi ex-prezident Kiska úmyselným porušovaním ústavy, kedy nevymenoval navolených sudcov. Táto procedúra tejto totálnej politizácie pri výbere a doslova personálno-politicko-mafiánska korupcia pri predkladaní jednotlivých adeptov vyvrcholila do toho štádia, že teraz nemáme obsadený Ústavný súd. Možno, že to je aj... Máme najnižšie kvórum. Aj zámer. Celkom, ne? No nemáme ako, lebo... Áno, tri senáty môžu robiť akurát v podstate preťahy v konaní, ale plenárne veci, ktorou je plenárna vec aj volebná sťažnosť, nemôže predsa rozhodovať 7-členný Ústavný súd, aj keby bol v tom zložení nenamietnutý jeden sudca, pretože ide o väčšinové rozhodovanie, nie menšinové rozhodovanie, tú judikatúru. Všetci by sa museli zhodnúť. To znamená, že nie je možné, aby rozhodovalo tak závažné veci nekompletný súd. Hej? Nekompletný súd. Je tu 13-členné plénum a že by 7 ľudí, lebo stačí jeden hlas, ktorý vetuje a už nie je prijaté rozhodnutie. Pričom pri 13-člennom pléne 6 môžu vetovať a i tak je rozhodnutie prijaté. Keby sme my pripustili tento skutočne extrémny, absurdný výklad, že 7-členné plénum je plénum pre rozhodovací proces, tak potom musíme pripustiť aj to, že máte 5-členný senát na Najvyššom súde, áno,
A na prijatie rozhodnutia stačia 3 hlasy, áno? 3 proti 2. No tak traja sudcovia by sa dohodli, tí dvaja, aj keď sú na dovolenka, lebo sú chorí, my zasadneme a rozhodneme ako traja. No tak to je, toto sú tak poprevracané hodnoty, že to by som mohol nazvať takzvaný pružný výklad, hej, ktorý vyhovuje porušovateľom práva. No a pokiaľ ide o toho namietaného sudcu, tak ide o sudcu Szigetyho. Sudca Szigety, veď ja som ešte ako minister spravodlivosti, hej, sme zistili, že falšoval zápisnicu, mal byť trestne stíhaný. Hej, Trnka to ešte vtedy prikryl, nakoniec bolo z toho disciplinárne stíhanie, hej, tohto sudcu, on mal súdne pojednávanie, pán redaktor, a prišla procesná strana, hej, ktorú začal poučovať, že by zobral návrh späť a že by išiel za jeho synom advokátom, aby mu napísal nový. Čo vám mám povedať? No, a potom ešte falšovali v tomto smere zápisnicu. A keď disciplinárny návrh prebiehal, potom prišla Žitňanská, ho vymenovala tohto, okrem iného aj sobášneho podvodníka, za predsedu súdu, ktorý potom voči sebe samému zobral disciplinárny návrh späť. Ja som tieto okolnosti samozrejme prezentoval a pán Szigety ešte aj v týždenníku z plus 7 dní ma napadol, že ja ho nemám rád, keď som takéto veci uverejňoval. Pritom nepodal žalobu na ochranu osobnosti, že hovorím nepravdu, lebo to by sa patrilo od sudcu. Keď na mňa hovoria niečo, tak ja to ako oponujem a využívam právne nástroje. No a on bol ešte aj sabašný podvodník, on bol ženatý a zviedol jednu, to celá Galanta o tom vie, hej. Jednu mladú dámu, ktorá už mala vytlačené svadobné lístky, už bola hostina a on deň predtým ušiel. Hej, to celá Galanta vie. A ja som tieto okolnosti pripomnil aj Kiskovi pred menovaním, že ho teda nemôže menovať, čiže Kiska vie. A som povedal, že kde je ten súdny spis, ktorý Szigety falšoval. Tak bolo logicky, že taký človek nemal byť sudcom. Nie, že je podpredseda ústavného súdu. No tak som ho musel namietať, lebo som disciplinárny návrh tam bol podaný. Rozumiete? Že on bol v konflikte záujmov so mnou. Je v konflikte záujmov. Je úplne absurdné, že takýto sudcov, ja som na ústavnom súde, ale však myslím, súdca Horvát bol, ktorý bol trestne pravoplatne odsúdený za úmyselný daňový trestný čin. A potom to pokračovalo, že daňový kriminálnik sa stal aj prezidentom. No, tak ako tiež s pečiatkou štátu pravoplatnou. V právnych profesiách mala byť nulová tolerancia k takýmto veciam, ale ukazuje sa, že súdca s kvalifikáciou družstevného právnika a za úmyselný trestný čin mohol byť ústavným sudcom a vtedy to Mazákovi ako predsedovi ústavného súdu vôbec nevadilo, čo je fajn. Takisto, teda treba, aby to ľudia vedeli. No ale to ani pani Čaputové nevadí, veď trestne stíhaného sudcu vymenovala za člena súdnej rady. Havlata? Nie, Mesaroša. Mesaroša, tak vidíte, keď nulová tolerancia, áno, ale inde nie. No, to sú klasické, prvý krok človeka, ktorý hovorí o tom, ako chce očisťovať justíciu. K tomu sa vrátim, lebo to je veľká téma. No, ale ideme k tomu ústavnému súdu. A poďme, presne, vrátime sa k rôznym Trimajovým fintám a Mazákovým fintám a všetkým tým veciam, lebo samozrejme, kreovanie toho súdu bolo veľmi komplikované a veľmi pochybné, ale dostávam aj spätnú väzbu, aj rôzne otázky na to, že dobre, máme tu čiste právnu rovinu a máme tu, nazveme, reál politickú rovinu. Hej? Ako boli tu nejaké voľby, volebná komisia dala nejaké výstupy a samozrejme vieme, že teda keby Danko nezvolal tú schôdzu a keby v podstate šéf ústavného súdu neprijal sľub, tak by teda nemusela byť vymenovaná, ale jemne povedané, ja ako politolog som to veľmi neočakával. Vy hovoríte, a to je pre mňa otázka pri rozmení nadrobné, že vlastne kto má dôkazné bremeno pri takýchto žalobách na ústavný súd? Má ústavný súd pri nelegálnosti volieb alebo spochybnení vziať nie ten, kto podáva ten podnet, má dôkazné bremeno, ale ústavný súd? Ako technicky sa to dá? Lebo to nie je veľmi chápem. Zodpoviem túto otázku samozrejme, ale nedá mi nevrátiť sa k otázke faktického zrušenia súdnictva. Všetci tí, pán redaktor,
nielen predseda parlamentu, predseda ústavného súdu, ale aj predseda vlády, všetci poslanci, generálny prokurátor, všetci ministri, ktorí boli na inaugurácii osoby, ktorá sa teraz nachádza v Grašalkovičovom paláci, fakticky zrušili súdnictvo. A poviem prečo. Oni svojou prítomnosťou, ešte aj bývalí prezidenti, jeden z nich bol generálny prokurátor, dali jasne najavo, že nám súdnictvo netreba. My sme rozhodli, že bez skončenia volebného procesu bude niekto inaugurovaný. A sudcovia, vrátane samozrejme najvyššieho ústavného súdu, vy keď chcete vôbec, aby sme tolerovali vašu existenciu, aspoň formálne, nemáte inú možnosť len potvrdiť už to, čo sme my pred tromi rokmi rozhodli. Hej, lebo to rozhodnutie ústavného súdu môže byť za dva, za tri roky. Skutočne, lebo ústavný súd je nad všetkými súdmi v rozhodovacom procese, lebo ruší aj rozhodnutia. Okrem všetkých štátnych orgánov, aj najvyššieho súdu, môže okresného, krajského. Teda oni zrušili súdnictvo a toto má katastrofálne dopady a následky a ešte len bude mať. Pre koho? Vždy pre nevinných. To znamená, modelujme situáciu, hoci jakú, na okrese, hej, je tam určitá politická mafia, hej, ktorá sa raz rozhodne, my napríklad tento revír, hej, lesný, zoberieme týmto urbaristom alebo vlastníkom, lebo my ho chceme. My urobíme všetko, všetky prepisy, všetko katastry. No a teraz tento urbar alebo dovtedajší vlastník bude to žalovať, áno, na súde. Oni všetko prepíšu a jednoducho súd bude ignorovaný. My sme už rozhodli, my to ešte potom predáme. Dobre, ale odvolací súd je krajský súd. No, dobre, hej, ako urobie sa 5-6 násobné prevody a potom oni dovolia súdu aj okresnému, aj krajskému rozhodovať, akom duchu. Vy keď budete chcieť existovať, vy sudcovia okresného, krajského súdu, tak nám len potvrdíte už svojim rozhodnutím o 3 roky, čo my sme už rozhodli a čo sme ukradli. Toto znamená, to zrušenie ide o skutočne formálna existencia súdnictva ostáva, ale materiálne oni zrušili súdnu moc ako takú. Všetci tí, ktorí tam boli. Fico tam nebol. Ale nie z toho titulu, lebo keby z toho titulu, tak by to bol povedal. Svadbe, on povedal, že bol na svadbe. O 2 roky bude toto rozprávať, čo teraz ja tu rozprávam. Že on tam nebol preto, hej, lebo neskončil volebný proces. Ale to je druhá vec. Čiže toto je, pán redaktor, najzávažnejšia vec. Niektorí by mohli toto vnímať, že ja stále mám nejakú nostalgiu za volebným procesom. Nie. Ja som trestný sudca, ja súdim naďalej. Ale predsa nemôžem odignorovať a neupozorniť na najpodstatnejšiu esenciu, ktorá z toho vyplýva. Ona to vyplýva aj pre všetkých sudcov, aj pre všetkých občanov. No, teraz dobre. K tomu dôkaznému bremenu. Konanie pred ústavným súdom vo všeobecnosti, iné typy konania, nie sú takého charakteru, aby bolo dôkazné bremeno na ústavnom súde. Hej. Pretože tam ústavný súd, či už rozhoduje súlad s opravným predpisom, alebo potom aj keď rozhoduje o neústavnosti určitých rozhodnutí, hej, okresných, krajských, colných, daňových, proste všetkého tam, v podstate on z existujúceho spisu zistí, čo bolo porušené, hej, a jednoducho zruší a nevykonáva dokaze a nariadí určitý spôsob nápravy. Len vo volebnej veci, keďže ústavný súd to dostal do kompetencie cez ústavu, to je jediná agenda, hej, kde ústavný súd musí vykonávať dokazovanie. Hej, pretože sťažovateľ, neúspešný z kandidátov, to je jedno, aký charakter volieb, nemá, hej, možnosť vykonať dokazovanie
Pretože on má len podozrenie a otvoriť celú volebnú dokumentáciu v ktoromkoľvek okrsku alebo celé na Slovensku má len ústavný súd. Čiže keď ja som zhromaždil celý rad dôkazov, ktoré nasvedčujú podozreniu, tak nič iné neostáva, len ústavnému súdu otvoriť všetky zápisnice volebné, ktoré sú už v archíve a prepočítať hlasy. Či teda počet voličských preukazov má svoj odraz v rovnakom počte odovzdaných hlasov cestujúcimi voličmi na voličské preukazy. To je všetko. A toto nechcú. Preto za tým účelom aj nefunkčnili ústavný súd. Ja by som toto ešte vysvetlil. Nie je možné sa vyhovárať na to, že ústavný súd neexistuje. Čo s tým má neúspešný kandidát? Čo s tým má neúspešný? To máte to isté, ako keby... Ja som to viackrát vysvetľoval. Tu je obžalovaný, ktorý dostane trest smrti. Odvolá sa. Áno? A medzičasom, ešte pred rozhodnutím apelačného súdu, celý apelačný súd má leteckú katastrofu. Napríklad Krajský súd Prešov, hej, buchne lietadlo nad Černým morom a všetci zomrú. A to je ten súd, ktorý má rozhodnúť o odvolaní tohto obžalovaného, ktorému bol uložený trest smrti, obesením. Hej. No môžeme ho obesiť? Nie, my musíme najprv vykreovať hej, ten Krajský súd Prešov na novo a on potom rozhodne. Tak mali postupovať všetci. Najprv sa inštaluje ústavný súd do plného počtu a potom môže. Veď tu nič nebranilo tomu, že by inaugurácia nebola, lebo ústava predpokladá, že prechádzajú právomoci na predsedu parlamentu a predsedu vlády. V tomto prípade, pokiaľ ide o ústavný súd, na predsedu parlamentu. Čiže ústava predpokladá takúto rizikovú situáciu. Rok. Čiže preto aj z toho titulu to bolo nutné urobiť, pretože ústavný súd je kontinuálne tvorený personálne. A nie je logické, hej, aby akože inaugurovaný človek, o ktorého sťažnosti sa má rozhodnúci, vymenoval sudcov. Hej. Preto sa predpokladá, že ten súd musí ku dňu inaugurácie existovať aj ku dňu hodnotenia volebného procesu. Lebo sú tam siedmi. Hej. Áno. A teraz, keďže toto urobili, hej, inaugurovali neinaugurovateľného človeka, tak on teraz bude si menovať ďalších, hej, 6 sudcov, ktorí budú rozhodovať o jeho sťažnosti, veď oni z toho titulu sú už zaujatí. Budú v konflikte, jasné. No tak to je taká deformita do očí bijúca a za akceptácie ešte predsedu ústavného súdu, hej. My sme tam dali návrh na predbežné opatrenie, že nemôže prijať. Generálny prokurátor tam išiel asistovať. Všetci ministri, minister spravodlivosti. Všetci. Jasné. No, samozrejme, my sme mali rok také obdobie, kedy nebol prezident medzi Kováčom a Šusterom, kedy sa menila ústava, menila sa priama voľba, vtedy tri zložky, vláda ako celok, predseda vlády, predsedu parlamentu. Tieto tri zložky vlastne vedia kompetencie prezidenta zastúpiť. Druhá vec je, že samozrejme vec má právny a vec má, nazvime to, politický rozmer. Zjavne nebola vôľa byť v režime, kedy nie je obsadený post prezidenta. A chcem ešte ale jednu vec povedať. Existuje zásada primeranosti. Máme viacero precedensov, kedy sa dali žaloby na neregulárnosť volieb. Taká najznámejšia nedávno boli vlastne prepočet hlasov pri Rašim, pri Košickom županovi, kde boli veľmi tesné výsledky a nad všetku pochybnosť sa dokázalo, že v niektorých okrskoch boli sfalšované nepripočítané hlasy. Čo bolo tam falšované. Ale v podstate prijala sa nejaká zásada primeranosti, to znamená, ak počet tých zmanipulovaných hlasov v konečnom dôsledku neovplyvnil výsledok, tak to nechali tak a neboli zrušené voľby. Otázka je, že tuna, či je reálne podozrenie. No dobre, toto ako je správne rozhodnutie. Je správne rozhodnutie, ale oni pristúpili k prepočítaniu hlasov. Oni zistili... Nie všade, iba v dvoch alebo troch okrskoch, ktoré boli sporné, no, samozrejme, ale neprepočítali v celom kraji. Ale, dobre, hej, ale zistili,
Hej, že bola manipulácia volieb. Lebo toto bolo namietané, hej. Ano. Tieto okrsky boli namietané, ale ja namietam celé voľby. Tam boli namietané viacej okrsky, ale nie všetky boli akceptované. No. Čiže pokiaľ teda prepočítaním hlasov sa zistilo, že teda tento počet bol sfalšovaný, nemohol ovplyvniť rozdiel čo do konečného výsledku, tak potom ako konštatovali, áno, boli sfalšované v tejto časti, ale to nemá vplyv na víťazstvo kandidáta. No, tam to boli veľmi tesné výsledky volieb a neboli prepočítané v celej. A samozrejme, Raši namietal, že všade chcel. Tak to ja neviem ako... Vtedy dokonca robili veľké hrôzy, keď sa niekde stretol na nejakej spoločenskej akcii s Macejkovou, že v konflikte záujmov a má sa od nej strániť, lebo mal toto napadnutie. Boli zrušené voľby v Sobranciach, v Levočia, bolo viacej v Novom meste, tam tiež bolo v podstate, niekde boli zrušené, niekde boli konštatované, že nedošlo k takým veľkým manipuláciám, ktoré by zmenili. Tam je otázka, či aj toto nebolo, že áno, ja si myslím, že bolo úplne samozrejme najrozumnejšie prepočítanie hlasov. Otázka je, či... Nie, že najrozumnejšie, pán redaktor, tu nejaká iná voľba nie je možná. Keď chceme verifikovať, sa musia prepočítať všetky. Teda Ústavný súd má jednu povinnosť. Vyžiadať si od starostov a primátorov obcí jednu výslednicu správy, koľko každý za svoj obec, mesto vydali voličských preukazov. Tak ako to je jeden prípis na všetkých. A spočítajú, zrátať, bolo vydaných, čo ja viem, 12 000 voličských preukazov. No a teraz sa spočítajú cestujúci voliči. Hej, v každom okrsku sa musia, lebo ináč sa nedá. Majú samostatné listiny, kde sa pripisovali... A vtedy zistia, tak ako cestujúcich voličov je 382 tisíc. No tak to by bol veľký problém, samozrejme. No otázka, ale však tak je, veď preto je znefunkčený súd. Veď sú aj neoficiálne informácie, hej. Dobre, každopádne ale situácia je taká, otázka je, či sa to dá ešte nejak ústavoprávne zvrátiť, lebo obávam sa, že už nebude voľa. No ako sa dá zvrátiť? Právne sa to dá zvrátiť. Ale veď vám hovorím, že zrušili súdnictvo, pán redaktor. Ja to oni chápem. Zrušili. No len oni... ja už nie som taký naivný, aby som si myslel, že vždycky právo vyhrá. Hej. Takže ja od roku 85 sledujem politiku a viem, že ani zďaleka to tak fakticky nie. Fakticky oni zrušili. Formálne existuje, ale rozhodovací proces za súdnu moc má v rukách, dajme to, politická mafia, pretože ináč to nemôžeme nazvať, pretože keby nebola politickou mafiou, tak by museli rešpektovať rozhodnutie Ústavného súdu a nerušili by. Faktickú moc má v rukách a kompetencii súdnej moci politická mafia a sudcov a reprezentantov súdnej moci, policie, prokurátorov používajú iba na podpisovanie týchto svojich predchádzajúcich rozhodnutí. No, ten základný problém je, ako sa kreuje Ústavný súd. Vieme, že v vašej knihe vlastne s Vranskou ste o tom písali, o tom, ako by sa malo zmeniť kreovanie, to, čo to bolo. Na to treba zmenu ústavy, čo je fakt veľký problém. Samozrejme, na to problém. Treba politickú takže, moc. Takže presne tak a veľmi silnú politickú voľu. No, dvojtretinovú väčšinu. Nie, trojpetinovú, 60-90. No, kvalifikovanú väčšinu. Áno, áno. Dobre, poďme teraz na chvíľu k tomu základu a to je spôsob, ktorý viedol ku kreovaniu už súčasného ústavného súdu. Mazákov Kiska, ako ja hovorím, lebo však Kiska je len figurka Mazák, to všetko riadil. V podstate nahúckal Kisku k hrubo protiústavným veciam. Myslím, že prvý veľmi nebezpečný precedens, a to ešte dlho budeme rozdychávať, bol, keď na tri uprázdnené miesta na ústavnom súde ešte pred skončením mandátu Gašparoviča boli zvolení 6 kandidáti. Z tých 6 kandidátov bola iba sudkyňa Baricová vymenovaná. Neviem, či je kamarátka Mazáková alebo prečo, ale stalo sa. Ostatný potom v podstate skúšal veľmi... Asi preto bola vybraná, lebo ja som ju vybral. To bol jediný z kandidátov, ktorý bol vybratý. Harabin je taký a taký. Harabin vybral a nominoval Baricovú. Baricová prešla v parlamente a menoval ju Kiska. Všetci neboli... Jasné. Zaujímavé, táto koalícia s Mazákom je pre mňa prekvapivá, ale dobre, lebo však Mazák povedal. Čo je podstatné? Kiska skúšal veľmi nebezpečný precedens, žiadal parlament, týchto nechcem, lebo nie sú Mazákovi kamaráti, dajte mi iných. Samozrejme, že na toto vydieranie parlament nereagoval a potom vlastne bola tá Benátska komisia a boli teda tie závery a potom sa prázdnil ďalší post na Ústavnom súde a boli zvolení dvojica Mamovika, Lašáková. No a
vtedy urobil veľmi nebezpečný precedens, na ktorý verejne poukázal Danko, ale mne to bolo tiež úplne jasné. V podstate on spojil voľby úplne nesúvisiace z jedného a z druhého vrhu a znenie ústavného súdu je, teda zákona je také, že z dvojnásobného počtu kandidátov polovicu, to znamená z dvoch, Mamojka a Lašáková mal vybrať jedného. On však spojil absolútne bezprecedentné ako prvý a druhý vrch, hej, kde bol Sopolík a nejakí ďalší kandidáti a vlastne vymenoval dvoch z jedného vrhu. Áno. Bolo to nebezpečný precedens a bolo to hrubé pošliapanie ducha, ústavy, litery, zákona, všetkého možného. Prešlo sa to len tak. Na normálnych okolnosti mala nasledovať žaloba za úmyselné porušenie ústavy a odvolanie prezidenta. Ja som sa s profesorom Baránim o tom rozprával. On aj teda hovoril, samozrejme problém je v tom, že náš ústavný systém dáva veľmi silné postavenie prezidentovi, lebo na to, aby ho odvolal, lebo referendum treba nadpolovičnou väčšinou všetkých voličov. Čo znamená, že mu to umožňuje, to je takmer nemožné. Raz jediný krát bolo úspešné referendum, teda teoreticky, ja tomu neverím, o vstupe do Európskej únie. A inak nikdy. A keby sa to stalo, že vlastne vznikne referendum na odvolanie, povedzme, porušujúceho Kisku, no tak ak by nezískala sa dostatočná väčšina na účasti, čo takmer nikdy nebolo, teraz prezidentský voľba bol v prvom kole 48%, no tak nie len, že by mu začal ďalší mandát, ten prvý by sa nezapočítaval a vlastne boli by rozpustené parlament a išlo by sa do nových volieb. Čiže toto veľmi, veľmi zvádza prezidenta k hrubému porušovaniu ústavy a pošliapávaniu ústavy. Chcem ale povedať... No, toto je cez referendum, ale áno. Tam by, keby bola, keby bola politická sila normálna, kultivovaná hej, a nie tak antagonisticky, hej, vyslovene účelovo vykladajúca všetko protipolne, hej, lebo keď ešte prezident úmyselne porušuje ústavu, áno. Tak ako tam nemôže mať pochybnosti ani koalícia, ani opozícia prijať počet hlasov a podať obžalobu. Ústavnú väčšinu. Na ústavný súd. Áno, a tam by bol pre úmyselné porušenie a práve to je druhý spôsob bez referenda. Kľúčové slovo keby. A to je to, žijeme v reálnom svete, ktorý je extrémne popálený a nech by urobil Kiska čokoľvek, tak opozícia ho... Vstupuje totálne arogantne politikum a neprávo. Pre mňa je iná vec podstatná. Bol to Mazák, ako človek, ktorý iste radil aj Šusterovi pri menovaní ústavných sudcov, lebo bol prvý podpredseda rodnej strany. Hej. Mňa absolútne pobavilo, keď hovorilo o nestrannosti, tak Mazák nebol radový člen strany, nebol radový poslanec, nebol člen republikovej rady, ale bol prvý podpredseda rodnej strany. Tento človek hovorí niečo o nestrannosti, to je úplne nonsens. Tento človek v podstate ťahal za, ako figurka s Kiskom a robil svoje veci. Tento človek stále kandiduje, tuším, na sudca Luxemburského. On preto blokuje všetky voľby. Čo sú v Luxemburgu, aby tam nedopol. Že človek tak neskutočne zdiskreditovaný nemá troška seba reflexie, alebo neviem, akože respektíve, samozrejme, že jedna vec je vec je, že radí, druhá vec je, že to vykonáva, hej. Ak by mal Kiska troška súdnosti, nenechá sa dotiahnuť na hrubo protiústavné konanie, ale tu sebareflexiu nemá. Ako môže mať Kiska sebareflexiu, pán redaktor? No aspoň veď ako, ja teraz budem ako čerpať z informácií, ktoré mi dal ex-prezident Schuster. Kiska je daňový kriminálnik. Má na to pečiatku štátu, hej. Krátil daň, priznal sa, olutoval, zaplatil a štát mu dal pečiatku. Učina ľútosť. Hej, že si ťa olutoval, už ďalej ťa nebudeme stíhať, ale toto, čo si spáchal, je ukončené. Mazák, podľa vyjadrenia Šustra, prezidenta, ktorý, keď som ešte bol predseda Najvyššieho súdu, tak mi pri jednej príležitosti hovoril Mazákovčiny. A doslova ľutoval, hej, že nominoval, hej, on ako tej Sopky vtedy, hej, svojho kandidáta Mazáka, ktorý mu robil podpredsedu strane. A vtedy, v tejto chvíli povedal Štefan, že Mazák je právny architekt pyramidových podvodných hier v Košiciach. On urobil právnu architektúru na tú prvú spoločnosť SAS.
A ešte vtedy mi prezident Schuster povedal, tento človek tam vložil 1 000 000 korún a keď už prichádzalo ku krachu, 3 dni predtým vybral 48 miliónov. Vrana k vrane sada, podvodníku podvodníkovi. Tak vy sa čudujete, že Kiska si nevybral iného radcu. Musel si vybrať ako podvodník podvodníka. Toto som dal na samostatné video, aj na Facebook. Keď mám nepravdu, prečo? Nezaujím. Prečo nedá žalobu? Hej, Mazak, tak ostrieľaný akože všetkými liberálnymi, ultraliberálnymi médiami prezentovaný ako super právnik, super advokát, hej. Prečo nepodal ľahkú žalobu na ochranu osobnosti alebo trestného znamenia? Ja keď ma okiazal denník Pravda, hej, alebo Sadikadu, ja som podal žalobu a som vyhral. Lebo mám pravdu. On nie. On by nie. No, čiže... Je to neskutočné. Tak... Takýto človek riadil vlastne... Riadil Kisku. Tak, presne tak. No ale Kiska aj sám robil podvody ešte predtým, než ano, vstúpil do jeho poradného týmu Mazák. Teraz v podstate... Vyšlo nájavo, že vlastne keď začal podnikať, tak dal do zálohy vraj cudzí subjekt, teda objekt a vlastne na základe toho získal úver z banky, čo je nonsense. Samozrejme je to premlčané, čiže nedá sa to už trestne stíhať, ale však s tým tá hra aj Matovič. Áno, treba, aby to ľudia vedeli, ale zjavne jeho voličom, ktorých mimochodom nie je tak veľa. Však pozemky podvodne prevádzal, však ako... Áno, však som sa Radačovský veľmi jasne to povedal. A nechcel vrátiť, až kým... Súd nerozhodol, hej? A on pravda, ešte išiel hovoriť, že ale... on je obeť. Aká obeť? Aká obeť? Ano. Aká obeť? Bolo by zaujímavé... Obeťou bol doktor Franz. Áno. A tie vzťahy s Žembom, teda hlavu podsvetia, to je tiež veľmi zaujímavé. Zaujímavé, že mainstream a médiá to vôbec akože ignorujú, ale dobre. Poďme teraz ešte... Ešte sa vrátim k tomu ako Kiskovi, pretože toto treba povedať. On tvrdil v prvej etape mediálne, že doktor Franz je obeť, aj on je obeť, lebo katastér mu prepísal pozemky. Cudzie. Keď je obeť a má dobrého advokáta Mazaka, hej, a keď štát zapričinil... Mazák zpočiatku ho zastupoval a potom, keď videl, že to nemá šancu, tak sa stiahol a išiel iný. Mazák nikdy nejde do horúcich týchto, čiže už na tom poslednom vyjadrení už bol iný právnik. No, ale ako formálne asi Mazák nech sa prerať, ale v symbióze na začiatku to začal. Vždy. Áno. No, čo chcem povedať, že keď tvrdil, hej, že je obeť, Franz, aj on, lebo on je obeťou štátu, že štát to prepísal. Čo mu bránilo, keď prehral spol s Francom, podať žalobu na nesprávny úradný postup štátu? A to vraj urobil, aspoň tak som to zaregistroval. Po tom rozsudku. No, voči ktorému sa už potom neodvolal na krajský súd. Voči rozsudku sa neodvolal a že keby taká žaloba bola podaná, tak by bola medializovaná všetkým. Ale to sa dá zistiť. To on vravel. Vravel, že sa... Nepodajú, lebo pri tej žalobe by sa zistilo, že asistoval pri tých podvodných prevodoch v katastri. Rozumiete? Nepodajú pre nikdy. Investigatívcov, pre Vagoviča a podobných. Ja teda vyzývam Vagoviča, nech idú potom, keď sú teda silný investigatívny tým. A treba dať podľa infozákona požiadavku na okresný súd Poprad, či podal takú žalobu. Ano. A treba na toto pojednávanie tam ísť, ako sa bude dokazovať nesprávny úradný postup štátu, či to nebolo z titulu návodu Kiskom, aby v katastri sa nedá takú žalobu. To vám hovorím, že nedá. A keď dá, tak si to ako novinári môžete skutočne zgusnúť. Áno. Nechcem ísť dá sa to ľahko dohľadať, tam bol nejaký biely kvoň, ten prevod... Šuliga! Áno, ten prevod bol extrémne rýchly, tedy boli niekoľko mesiacov v priebehu niekoľkých dní. Šuliga tam bola, teraz má Šeligu v strane. A to je tiež Popradu. Jasné. No, teda to okolia. O morálnej zachovalosti Kisku, myslím, že väčšina našich divákov má svoje jasné mienenie, ale poďme ešte k tým absurdným veciam. Ten Šuliga, pán redaktor, no. Ten Šuliga figuroval... Viete, kto je Reichel, hej? To no jasné, podnikateľ, pseudo, hej, bol za majetkovú činnosť. Bol v tom, a títo tam, títo v tomto čase, Reichel a tak ďalej. A Reichel má takú vilu, hej, pod Tatrami, ako veľkú haciendu. Hotel Gerlach mal, myslím, niekedy. Aj to, ale tam takú vilu. A vlastníkom tejto vily, až do objavenia kauzy Kiska,
figuroval Šuliga. Aha. Ten istý Šuliga, ktorý bol s Kiskom. No, a keď toto Rajchel zistil, tak naraz došlo k prepisu. Aha. Hej, zo Šuligu na Rajchelovcov. Aha. Tohto. Mhm. Čiže Šuliga robil bieleho koňa nielen Kiskovi, ale aj Rajchelovi. Áno. No, vo všeobecnosti, každý, kto vie tieto mená v 90. rokoch, čo znamenali, akože predstava, že bezúhonný biznismen robí díly, teda robí obchody s takýmito ľuďmi, tak podľa mňa už to malo byť. Predstavte si, že by Fico s Černákom, ja neviem, obchodoval, alebo s takýmito ľuďmi, no tak akože celé médiá by boli absolútne mimo. Ale poďme, keď hovorím o tých rôznych špičkových fôdzokách a expertom ako Mazák, ďalší taký veľmi vtipný expert bol Trimaj. Trimaj bol človek, ktorý bol člen Federálneho ústavného súdu. A keď vznikla teda tá otázka, že či je nutné vymenovať, alebo teda či má prezident čakať na všetkých kandidátov na ústavných sudcov, alebo môže aj menšie, menší počet, na to nie je ustavená nejaká judikatúra, v podstate vznikne rôzne interpretácie, ale čo ma akože dojalo absolútne neskutočne, Trimaj prišiel s takou teóriou, že vlastne prezident je fenomén, je fenomén tiež, ale suverén. A že vlastne, keď mu aj parlament zvolí 10 kandidátov, on z nich môže kľudne vydať, teda vymenovať 9, ak sa mu aj. Lebo tam išlo o to, aby tam za žiadnu cenu nebol Fico a teda ako všelijaké tieto hry sa hrali, že kto vyhrá voľby, či to nebude Ševčovič a podobne. Ako môže bývalý sudca ústavného súdu, aj keď má cez 80, ale tak ja neviem, či senilita je v tomto prípade, ona, povedať, keď jasné je znenie zákona z dvojnásobného počtu, že vlastne prezident je suverén a môže si navoliť, koho chce. To je, ja neviem, tento názor, akože podľa mňa Trimaj mal byť nielen zbavený právnického teda diplomu, ale možno aj svojej právnosti. Ono to je tak, pán redaktor, tu je určitá suma, hej, akože právnikov, niekedy aj pôvodne dobrých, ktorí sklzli do roviny takzvaného pružného výkladu, interpretácie, teda pružného, dostanú na rozdiel od minulosti výsledok, s ktorým sa nestotožňujú, ale sú tak pružní, hej, tak juristutickí, že sú schopní vyložiť akýmkoľvek to tak, že nie je to čierne, ale je to biele. Neskutočne. No tak ako pán Trimaj spada do tejto kategórie, nazvíme ich slušne pružných juristutov. Mm-hmm. Ono, že to je slušné. Ja, no. To je veľmi slušné. Pružný juristut. Ja by som, áno, áno, veľmi pružný, alebo ako moja profesná čest politologa by aj voči politikom, ktorý mám isté sympatie, mi nemohla pustiť nejaké vyjadrenia, ktoré sú za čiarou. No teda sa môžeme vrátiť, možno akože existuje niečo ako profesná časť, ak som raz právnik a celý život som sa niečo učil, že nejaký litera zákona, duch zákona, tak ako urobiť takýto kotrmelec. A to len pre politickú potrebu urobiť zo seba opicu. No a práve tu nás sa chcem, ja poviem na takej analogii a potom vlastne, keď som sledoval diskusie k prezidentským voľbám, tak dvaja kandidáti, vy a Krajňák, nechcem vás, že nadužívali, ale chceli ísť úplne na hranu, možno aj za hranu niektorých kompetencií prezidenta v tom zmysle, že my sme parlamentná republika a teda o tom, kto vládne, primárne by mali rozhodnúť voliči a až sekundárne prezident, ktorý v podstate má byť nejakým dodržiavateľom nejakých pravidiel a podobne. Poviem ďalšiu vec, vždy keď v Čechách boli voľby, tak vždycky bol sympatickejší Zeman ako Drahož alebo ako kníže Schwarzenberg. Ale napríklad nikdy by som sa ako politológ nemohol podpísať pod jeho tézu, že dokáže držať 4 roky vládu v demisii. To je podľa mňa mimo duchu zákona, mimo parlamentný systém ako taký. Krajňák povedal, že by menoval vládu iba, ak by splnil jeho podmienky, pritom častokrát by tie v podstate strany možno išli proti svojmu programu, teda voči tomu, čo slúbili voličom. A vy ste tiež povedali, že v podstate nebudete akceptovať, že dáte iba ľudí, ktorí nekradnú a podobné veci a v podstate vás nezaujíma, aké je zloženie parlamentu. No ale toto je podľa mňa veľmi nebezpečné v tom zmysle, že keď si zoberieme český model,
Prezident Zeman hrá na hrane, možno za hranou ústavy, ale môže si to dovoliť, lebo vie, že poslanecká snemovňa nikdy nezíska 90, teda 120 hlasov ústavnú väčšinu na podanie ústavnej žaloby. Hej? Lebo tam už napríklad predseda ústavného súdu Rychetský jasne hovorí, že akoby dal, majú teraz známú kauzu, Šmarda, teraz tam už je nový, Zaurálek, a v podstate tam sa rieši to, čo teda či je povinný prezident menovať, alebo nie je povinný menovať. Ako vy vnímate, že napríklad na čo by vám bola vláda, ktorá nemá šancu získať väčšinu? Nemôže prijať rozpočet, nemôže prijať žiadne zákony. V podstate by to bola taká chromá kačka, ktorá by v podstate nemohla fungovať. Do určitej miery sa dá s vami súhlasiť. Vo väčšine, aj dá sa povedať. Ale v pozícii prezidenta človek má aj inú ústavnú povinnosť. Dba o riadny chod fungovania ústavných orgánov. Dba o riadny chod, to je jeho povinnosť. Dobre, ale no vláda teraz, bez väčšiny v podstate nemôže svoju činnosť vykonávať. Ale tá povinnosť tu je. No a teraz ste v pozícii prezidenta a vy viete, hej, že teraz by ste mali vymenovať za premiéra napríklad Kisku, daňového kriminálnika. No tak zoberte si takú... 5,1%. No moment, pán redaktor. Toto tu je možné, hej, ako... A vy viete, a má pečiatku, že kradol. No tak ako teraz si zoberte stred tých záujmov, hej. Záujmov, že on je, i napriek tomu, že je daňový kriminálnik, je víťaz parlamentných volieb, aby mal zostavovať vládu, a vy ako prezident dbáte na riadny chod výkonu ústavných orgánov a vy dáte poverenie daňovému kriminálnikovi. No tak teraz sa dostávate do akej pozície? Čiže pripustiť aj túto možnosť musíte. Musíte jednoducho. Lebo dokonca tu reálny život toto môže priniesť. Hoci ktorému človeku, ktorý bude v úrade prezidenta, sladom na totálnu kriminalizáciu a mafianizáciu politického života, kto sa dostáva do štátnych pozícií, teda pozícií štatutárov štátnych orgánov. No ale potom samozrejme, no keď teda odmietnete mu dať, tak čo hrozí, hej? Hrozí to, že bude úradnícka vláda, ale a potom predčasné voľby. Úradnícka vláda je pomocný termín, ktorý nie je v ústave, ktorý na Slovensku nemá žiadnu tradíciu. No ale už sa to prejudikovalo vtedy cez Radičovu a Gašparoviča určitým spôsobom, a potom Kiska ešte, keď odmietol tam toho Ráža a tak ďalej. Tak na polceste ostal. Áno. Tam bola tzv. Mazáková finta, ako ja poviem. Totiž prezident vtedy konal mimo ústavy, nedá sa povedať úplne protiústavne, on totiž nepoveril vtedy Pellegriniho zostavením vlády, ale nezáväznými konzultáciami o prípadnom zostavení vlády s tým, že môže poverenie kedykoľvek to neformálne poverenie vziať. Nehovoriac o ďalších veciach typu, že keď sa formovala prvá vláda, tá tretia Ficová vláda, tak dvojtýždenný limit, čo je absurdné, to je nonsens, dvojtýždňový limit, to bolo úplne nikde. Hej. No, čo je ale podstatné je, že samozrejme tak predčasné voľby sa dajú rôznym spôsobom vyvolať, ale ja poviem... No ja vám, no, ako keď môžem, skočím do reči. Myslím si, že pre riadny chod štátnych orgánov a ústavných orgánov vždy je pri konfrontácii a strete týchto záujmov vždy je lepšie, keď dojde k predčasným voľbám, ako by mal byť premiérom daňový kriminálnik. To je skutočne v záujme tohto štátu. Keď tá strana nie je schopná si usporiadať v tej rošáde, že sú schopní vyklonovať človeka, ktorý nie je daňový kriminálnik, aby sa realizovalo víťazstvo v ich parlamentných voľbách aj cez premiérske kreslo. Keď to nie sú schopní, no tak potom je lepšie predčasné voľby. To je v poriadku, len na predčasné voľby treba 90 hlasov. Máme túto situáciu, ktorá vôbec nie je vzdialená realite. Tak ako by ste postupovali ako prezident, keby ste boli v tejto pozícii? Prvá základná vec, hľadal by som, nemusí byť víťaz volieb premiér. To je jasné, to sa už veľakrát stalo. Miky Dzurinda nikdy nevyhral voľby a bol dvakrát premiérom. No. To znamená podstatné... No ale musí mať parlamentnú väčšinu. Presne tak, musí mať parlamentnú väčšinu. Lebo ja
mám iný precedens, keď sme hovorili o tej radičovej vlády. No a tu sú tie neformálne rokovania potom, tak áno, ako áno, prezident som zodpovedný, tak ako nedám poverenie. Vyberte si takého, aby ste mohli realizovať víťazstvo vo voľbách. Prezident môže moderovať ten proces, no. Nemusí poveriť človeka, ktorý vyhral voľby, ale mal by poveriť človeka, ktorý má schopnosť získať 76 hlasov. To je to podstatné. Áno. Lebo pokiaľ si dá človeka, ktorý nemá žiadnu podporu, tak jednoducho veľmi, a ešte je to predĺžovanie procesu. Presne, je to vlastne vláda v agónii, vláda, ktorá nič nemôže. A chcem povedať jasnú vec, že napríklad to, čo robí Zeman, on si to môže dovoliť, pretože tam je dvojkomorový parlament a vie, že v jednu komoru 78 hlasov má áno, čiže takmer nemožné, aby získali 120 hlasov, hej, 122 hlasov majú iné strany a áno, je závislé na Zemanovi a nikdy nepôjde proti nemu. Ale čo sa tu stalo, keď padla Radičová vláda? Behom týždňa sa zmenila ústava, prijal sa ad hoc účelový zákon a ak by si poštval voči sebe prezident ústavnú väčšinu, tak jednoducho okamžite môžu zmeniť ústavu a vlastne úplne mu zoberú túto kompetenciu v zmysle prvý, druhý, tretí pokus. Prvý pokus do dvoch mesiacov, druhý pokus a tretí, povedzme, predseda parlamentu. Čiže v tomto zmysle musí samozrejme prezident mať tú schopnosť vnímať realitu. Presne. No a vyvažovať klady Zaporižie, ktoré... A čo je pre štát a pre republiku a pre fungovanie politického systému to... Dobre. Danej aj, ja chápem, aj nepriateľnej teda, situácii najpriateľnejšie. Tu retoriku je, že v podstate kto vie víťaz volieb neznamená, že bude vládnuť, čo je bežné a to je absolútne v pohode. Podstatné je, aby to nebola extrémne toxická postava. Aby to tam nebola prítomne na svoj vola, o to ide. Bolo veľmi krásne v úvodzovkách, keď dokonca aj Čaputovej sa to pýtali, že či by zmenovala Fica. Ona povedala, keby získal väčšinu, áno. Ale keď sa jej spýtali na Kaliňáka, tak ale robila by som všetko preto, aby som presvedčila premiéra, aby ho nemenoval. To znamená, nepovedala striktne nie. Máme tu totiž taký jeden precedens. A to je moja veľký spor s Gibom a akože ústavným právnikom pri jednej... A poradcom Kisku. A ešte ďalšími, ktorí sú... A teraz ja som povedal takúto vec. V roku 1993 bola prvý, by som bol precedens otvorený, keď Mečiar dal požiadavku na Kováča, teda prezidenta, aby odvolal Kňažka. Vtedy ústavný súd rozhodol a povedal, že môže, ale nemusí. A to bol veľmi silný precedens, teda aj Kresák, ktorý prednášal nám ústavné právo, povedal, že on s tým sa nestotožňuje, ústavodarcovia to mysleli inak, ale dobre, bola taká judikatúra. Potom sa to využilo, keď odmietol vymenovať Lexu za ministra privatizácie, ale Dzurinda si to uvedomil a keď sa menila ústava v roku 99, keď sa dávala priama voľba, tak z nedokonavého vidu vymenúva, dal výmenu je dokonavý vid. Čiže teraz je to úplne jasné, vlastne tá finta Mazáková práve preto bola. A teraz je otázka, má právo prezident nevymenovať člena vlády, ktorého mu ponúkne prezident? Lebo to, čo mi Giba začal hovoriť, to bolo niečo tak neskutočné, že podľa mňa tento človek sa doživotne diskvalifikoval z toho byť ústavným sudcom. To je podľa mňa úplne, že mimo začal, že avšak prezident stále niekoho vymenúva a teraz úplne, že nonsense. Tiež si myslím, to sa môžeme potom dostať ku kauze Čentež. Ako vy vnímate túto povinnosť, nepovinnosť prezidenta menovať na návrh premiéra? No, to je zase tá etapa aj tej moderácie a neformálnych rokovaní, že už pri tom poverení zrejme treba predrokovať aj otázku jednotlivých ministrov, pretože tam zase je tá povinnosť aj pri chode toho, ktorého ministerstva prezidenta dbať o riadny chod výkonu ústavných orgánov. A teraz by sa dostal zjavne do pozície, tak ako premiéra, pravoplatne odsúdený človek. No tak ako, to by bol výsmech, keby prezident v tejto pozícii toto akceptoval. To by bol skutočne výsmech. To znamená, by potvrdzoval kriminálnu vládu. Dobre, lenže keby išla ústavná žaloba, ústavný súd by povedal, že v podstate porušil znenia litery ústavy. Čiže tam je to no, tiež no problém. No nie, vyložil by to v konštelácii vzniknutej situácii a v strete tých povinností, ktoré má dba o riadny chod výkonu ústavných orgánov a povinnosť vymenovať. Aby to musel vyložiť ústavný súd tak, že v danej situácii v skutkovej, hej, to bolo opodstatnené. No, máme taký precedens, ktorý ja osobne nepovažujem za šťastný, aj keď o Čentešovi si nič dobre nemyslím, ale jednoducho parlament ho zvolil, prezident ho nevymenoval. Dal to na ústavný súd. Ústavný súd povedal, že nemôže konať svojvoľne a teda
prezidentská kancelária dá nejaké 10-stranové zdôvodnenie, prečo ho nevymenúva. A samozrejme, medzi tým skončili voľby, boli nová vláda, dali Čižnára a teda on dostal odškodnenie, to treba si jasne povedať. Inak povedané, relevantnosť tých argumentov potom má posúdiť ústavný súd a prikázať prezidentovi, alebo ako to je? Lebo v podstate no v tomto to je prípade sa to stalo tak, že teda no, ústavný... No on ho nevymenoval, dali mu iba odškodné. Hej, ale v tej prvej, ale v tej prvej etape tam ústavný súd rozhodol, že nemusí ho vymenovať. Ale nesmie konať svojvoľne. No. No, to je to. A teraz no, tá miera svojvoľnosti no, sa tiež posudzuje, hej? Čiže no, to je, ako hej, je to, samozrejme, tento no, prezident chcel potom použiť lebo, Kiska na ústavných sudcov, čo je niečo úplne iné. Čo je absurdne, bo vyberá z dvoch. To je nos, presne tak. Toto nie je identická skutková právna situácia. Ja viem, to je zase ďalšia mazakovčina, ktorá v podstate takýmto spôsobom. Čiže toto sú také zaujímavé ústavoprávne veci. Ja len môžem povedať, že veľmi podobný problém bol v Moldavsku a tam na to našli riešenie, ktoré je asi ale pre prezidenta veľmi nepríjemné. A to je to, že tam je veľmi ľahké podanie na ústavný súd. Ak ústavný súd rozhodne, že koná prezident protiústavne, dočasne ho zbaví kompetencií a teda buď premiér alebo predseda parlamentu vymenuje. Tam sa to stalo, myslím, že 6 alebo 7 krát za rok a pol bol zrušený alebo ústavný súd konštatoval porušenie ústavy a veľmi jednoduchým spôsobom v podstate... Tak a neviem teraz... Ten režim majú predpokladaný v ústave. A bohužiaľ toto môže napríklad postihnúť prezidenta, ktorý sa bude cúkať voči vláde alebo parlamentnej väčšine. Takže toto no sú tam, takéto veci. Ešte keď sa vrátime k tomu Čentešovi, tam bolo, toto je nie na obhajobu Gašparoviča, hej. Tam evidentne boli dôkazy o tom, že sa kupovali hlasy pri voľbe Čenteša, hej. No tak ako... Fotenie a koľko jeden hlas stal. Potom ďalšia vec, tam bolo preukázané, hej, ako Čenteš zlikvidoval zápisnicu o výsluchu Matoviča. Toto sú tak závažné skutkové okolnosti... A povedal, že sekretárka toho robila, pritom to robil on, čiže charakter jasný. Čiže podľa môjho názoru Gašparovič nekonal svojvoľne, pretože toto sú tak relevantné okolnosti, ktoré nemohli ho viesť k povinnosti vymenovať v konfrontácii s týmito zisteniami, pretože de facto by v tom prípade Gašparovič bol podpísaný za generálnym prokurátorom, ktorý vzišiel z korupčnej voľby. No tak už horšiu pečiatku, ako môže máte? Čiže tam nekonal, tak podľa mňa. Bolo viac, Gaša, hej. Áno. No ale tam sa toto spriťomnilo. A navyše, hej, tento človek prejavil v tomto prípade odbornú nespôsobilosť, keď škartovo, tak to ako je, si viete predstaviť, že ja by nesem rozsudok, vyhlásim ho a potom ho roztrhám. Charakterovo, však to je deklasácia odborno-profesionálna. Jasné. A ešte to potom z hľadiska, a to už sú etické dôvody, zviedol na zapisovateľku. No presne tak. No tak ako práve. Tu Gašparovič, ten výklad bol podľa mňa taký, ktorý teda sa dá akceptovať, hej, a má aj racionalitu. Nepripúšťa, hej, ako prezidentovi konať, ako chceš, hej, ale zase nemôžeš akceptovať výslednicu korupčnú do úradu generálneho prokurátora. Áno. To isté mal aj Kiska a dal jednostranové odôvodnenie, prečo nevymenoval ústavných sudcov. No počkajte, ale aké okolnosti uvedol, však ako no, ani jedna z takých okolností, ktoré sú tu prítomné. To je to presne, že absolútne. On tam hovorí, že nemajú odbornú spôsobilosť, no ale nepreukázal, čím majú odbornú, neodbornú spôsobilosť. Pre neho iba ten, kto sa dlhodobo a systematicky venuje ústavnom právu, ale to je tak, koľko ľudí takých. Však to predsa sa nedá vôbec porovnať. A práve, však tam sú konkrétne fakty. Korupčne škrtal zápisnicu a tam ani jedného z nich, on vo všeobecnosti povedal, že konali, pojednávali civilné právo a nepojednávali ústavné právo. A Mazak kedy pojednával ústavné právo a sa stal sudcom ústavného súdu? Kedy? Ja som chcel povedať takú klasickú vec, že dekan právnickej fakulty a profesor obchodného práva nebol dostatočne kvalifikovaný, ale družstevný právnik za Mazaka bol. Hej, čiže tam je najabsurdnejšie tá istá osoba, vlastne Mazak o tom rozhodoval. A čiže ďalšia vec, hej, no. Tam bolo, že vlastne jediná kvalifikácia na ústavného sudcu musí byť kamarát s Mazákom. A teraz aj Kiska kričí, hej, že treba odpolitizovať justíciu. A on v pozícii prezidenta, keď mal adeptov, kde tam mal sudcov, ja to nehovorím, že to sú moji sudcovia, práve naopak, Sopoliga bol jeden z tých, ktorý má akože kritizoval, ale bol tam Sopoliga Fulcová a on v tom portfóliu na výber vymenoval politikov Lašakovu a Mamojku a nevyberal sudcov.
No. Tak treba povedať, že Mamojka už nekandidoval, už sa stalo. No ale ako politik bol viackrát, hej, ale predsa... A tých bolo strašne veľa, akože aj Brňák bol. No ale, keď teraz hlasa odpolitizovať justíciu, však on mohol ústavný súd odpolitizovať minimálne týmito dvomi, že dá sudcov a nedá politikov. Pre všetkým bolo absurdné, ak hovorí o nestranickosti Mazák, lebo to je už úplne nonsens, hej, takže to už je druhá vec. To je suterén, to je suterén absolútne. Presne tak. Poďme ešte k ďalšej takej právnej veci. Esenciálne pokrytectvo sa v podstate prejavilo, keď prišiel tzv. Lex Harabín, to je ako veľmi zásadná vec, lebo akýsi Baránik prijal, alebo teda navrhol pozmeňovák inému zákonu, ktorý vlastne aktívnych sudcov dáva im buď alebo klasický Rubikon, musí, že teda buď bude kandidovať, alebo jednoducho príde, bude vyzlečený z talára. Chcem len takú magickú vec, ktorú si zaujímavé, že žiadne mainstreamové médiá nevšimli. V roku 2012 bola to práve Saska, ktorá dávala sudcu Paludu na kandidátku. Samozrejme, to je sudca, ktorý nemal žiadny veľký výtlak, minimum preferenčných hlasov, dokonca ho dávali na šéfa NKU, čo je už úplne že nonsens. Je úplne absurdné, ak strana, ktorá kandiduje sudcov Najvyššieho súdu, podľa mňa dosť pochybných, lebo ja nič dobre som o ňom nepočul. Vy možno budete vedieť niečo viacej o ňom. Ja vidím, jeho sestra napísala do parlamentu, ako dal otca do chudobinca a zbavilo majetku. Čiže človek vysokomorálne akože hodnotný. Ako je toto možné? Jednak teda, že médiá to vôbec nejakým spôsobom nekomunikovali. Lebo je slniečkar, hej? Áno. Patrí do skupiny pritom, liberálnych. Takto, je to zjavne protiústavný zákon, pretože vymedzuje jednu časť obyvateľstva, ktorá má časť politických práv odpálených. To bolo tak do neba volajúce, že dokonca aj Čaputová to musela vrátiť a teda v septembrej schôdzi sa bude znova prerokovávať. Ako toto vnímate? Ešte jedna vec, je úplne troška pre mňa prekvapujúca, ale ukazuje to niečo. Napriek tomu, že to zjavne protiústavný zákon, naprieč politickým spektrom sa všetci spojili, jediné Kotlebovci sa zdržali, všetci ostatní boli za. Ja viem, že častokrát sa hrá na to, že vieme, že to je protiústavné, ale dokiaľ zásadne ústavný, dokiaľ prerokuje a potom ešte pol roka, či totálne účelovo odblokovať Harabina z možnosti kandidovať, alebo teda dať mu pred jasné buď alebo. A potom nás to nezaujíma. No dobre, tak ústavný súd to zruší, však čo, ale svoj účel to splní. Môžeme sa dotknúť tu viacerých problémov aj toho pána Baránika, ktorý je asi taký právnik a taký advokát, keď vypočúval adeptov na sudcu ústavného súdu, zhodou okolností Sopoligu, tak prvé bolo, nezisťoval jeho erudíciu, schopnosť, sudcovské skúsenosti a rozsudky, ale že v určitej kauze, prečo prehral u neho súdny spor. Neskutočné. No tak ako, to je fakt na pezinok, na 6. poschodie. Hej, to ako, to bez urážky. Ale však to aj dostal veľký expert z Kaskád. Podstata je, jak ste povedali, vy. Oni vedia, že prijímajú neústavný zákon a sa rehocú. A sa smejú, však ako nech príjmeme a sa to zruší a tak ďalej. Viete si, a potom hovoríme o dôveryhodnosti v štát, potom hovoríme o dôveryhodnosti v parlament politikov, hej, máme si ich vážiť? Viete si predstaviť, to skutočne treba vždy na porovnanie, ja ako sudca, hej, modelujem situáciu, urobím ako aj tlačovú konferenciu a poviem, ako, však ako tu mám spis, hej, ako, takého a takého obžal. Nie, mám žiadne dôkazy, však ako nevyprodukovali nič, ale viete, odsúdim ho, dám mu 20 rokov. Viete si toto predstaviť? Nezobrali by ma na psychiatriu? No nezobrali by ma na psychiatriu, keď poviem, nemám dôkazy, ale ako... Tak máme teraz systém odvolacích súdov, čiže to by na troch úrovniach dobre, sa muselo ale však, ako, však by ma museli dať na psychiatriu, keby som také niečo povedal. Veď aj tam je ten opravný mechanizmus cez prezidenta a ešte cez ústavný súd. Hej, tak takisto tu, na súde, hej, je oprávny, cez apelačný, cez dovolačný. Ale môže si to prvostupňový sudca dovoliť povedať, ja nemám dôkazy, ale viete, ja mu dám do živote. No tak je na psychiatriu a ho treba zbaviť aj občianskeho preukazu, aj mandátu sudcu a tak ďalej. A toto títo ľudia produkujú. A potom sa čudujú, že aký stav je
v štáte, že toto sa potom kopíruje dole všetko, hej? Čiže potom na okresnej úrovni, okresných úradov, colných, daňových, stavebných, živnostenských úradov, všetci si svoje voľne vykladajú. Čo sa stane? Nič sa nestane. Nič sa nestane. No, a toto skutočne pripomína túto situáciu, ako ste aj začali rozprávať. My si zoberme teraz kauzu Kočner, nie? Ako? No. Tak teraz títo ultraliberalisti, hej, útočia teraz ako na Bugara, Danka, Fica, Kaliňáka, hej, ja neviem, Glváča, akože slovne alebo iným spôsobom obcovali s Kočnerom, hej, ako cez SMS-ky, telefonát, aj Vánek, Šufliarsky, hej, a tak ďalej. Im to vytýkajú, hej, čiže Beblavy, hej, a Matovič, hej, aj Sulík, v podstate útočia na týchto antagonistických politických oponentov, hej, že sú to v podstate tiež mafiáni, lebo komunikovali s Kočnerom týmto spôsobom. Ale s týmito Kočnerovými politikmi hlasovali za Lex Harabín. Všetci sú antagonistickí, ale hlasovali za Lex Harabín. Hej. A prečo hlasovali za Lex Harabín? Všetci chcú, aby nebol Harabín. Ak sa boja Harabína, prečo sa boja Harabína? To musí vám evokovať situáciu, že máte mafiánov v Palaverme, áno? Jeden má na starosti biele meso, hej, ako tu má svoj pozemoček a toto tam... Majú rozdelené. Ten má hazardnéry, hej, ten má migrantov. A keď sa prekročí hranica, tak ako sa strieľajú navzájom. To sú tí, ano, akože politici naši v parlamente. Každý má svoje a potom piesoče, príde Falcone a začne vyvodzovať trestnoprávnu zodpovednosť na všetkých. Áno? No tak odstrelia ho toho Falconeho. No tak toto je Lex Harabín. A ešte sa aj smejú. A my si ich máme vážiť. Mňa to trápi z iného titulu, pán redaktor. Mňa to trápi z toho titulu, že tým pádom takíto reprezentanti vyvolávajú averziu, hej, u občanov. Nie vo vzťahu k ním len ako takým, v prvej etape je k ním, ale aj k štátu. Aj k štátu potom pre mnohých ľudí sa stáva Slovenská republika nepriateľným miestom pre život. Len vďaka tejto svojvoli takýchto ľudí, hej, ktorí majú, a to robia asi zamerne, aby degradovali štát. A nedôverujú štát. Oni to robia preto, že im to vyhovuje a preto, že niekedy sa aj extrémne protichodné síly dokážu spojiť na jednom spoločnom záujme. Čiže potom všetky morálka, všetko ide preč. A to ma dovádza k ďalšej myšlienke, lebo keď sa zrušili amnestie, čo je takmer bezprecedentný krok, máme viacero, ja som to sledoval, aj v Argentíne sa to stalo, ale tam to bolo v inom kontexte, tak ste povedali takú vec, že sudcovia ústavného súdu, ktorí to odobrili, že by mali byť teda, alebo budú dokonca nejak trestne stíhaní a dokonca aj poslanci budú trestne stíhaní. No, ale tam je zásadná vec v tom, že jeden z bodov ústavy je, že nikdy nemôže byť poslanec spostihovaný za hlasovanie v parlamente. Máme aj precedensy, keď bolo akože referendum o vstupe do Európskej únie, tak akože ľudia to prijali a vlastne parlament ratifikoval asociačnú dohodu a poslanci za KSS niektorí nehlasovali, za to boli proti. Išli proti vôli ľudu, ktorá bola v podstate v tomto. Vtedy boli také platonické hlasy, že mali by byť, nedaj Bože, stíhané, povedal preboha, je to naša vôľa, podľa našho vedomia, svedomia, ktoré je teda môže byť pokrivené, ale je nejaké. Keď sa rozprávalo o tom, že bude referendum v predčasných voľbách, tak hovorili, že dobrá, ale naši voliči to nechcú, tak keď aj by bolo úspešné, my to neratifikujeme, neprijeme zákon a tak ďalej. Čiže toto je základná vec. Ústava garantuje v podstate beztrestnosť poslancom, nech odhlasujú akúkoľvek absurditu. To, že pozícia poslancov je teda veľmi biedná a že politici majú veľmi zlé meno, je fakt. Možno práve preto, aké sú takéto veci, ale oni nie sú postihnutelní. Jednoducho môžu politickú zodpovednosť byť vyvodená voličmi, ale trestnoprávna podľa mňa nie. Čiže to je to častokrát sa... Inak
Parlament x-krát príjme ústavný zákon. Samozrejme, poslanci môžu povedať, že to vy v dobrej viere a nemohli odhadnúť, čo povie ústavný súd. Pri Lex Harabin si myslím, že to je úplne absurdný argument, ale dobre. Ako berú to účelovo. Však dobre, keď je to protiústavné, ústavný súd dá nález do 6 mesiacov. Ak ho nezmeníme, tú časť zákona, ktorú napadne ústavný súd, tak prestane platiť. Bodka. Necelkom súhlasím s tým a tvrdím stále, že sú stíhateľní. Poprvé vychádzam z toho, že prisahali na ústavu, prisahali, že budú dodržiavať ústavu. Všetci poslanci vedia, že amnestia je nezrušiteľná. To hovorí... Argentina je precedens, tam sa zrušila. Našli jeden precedens. Ale to nie je tá identická situácia. No nie je to identická, ale bolo to... Ale v takej situácii nikdy na svete nebola amnestia zrušená v takejto situácii skutkovej a právnej. Čiže vedeli, že evidentne porušujú svoj sľub, a rušia tým pádom ústavu a základný princíp, hej, retroaktivity. Čiže to všetci vedeli. Čiže táto motivácia tu je úplne jednoznačná. Motivácia v tých situáciách, ktoré ste spomínali, bola úplne iná. Vedená politickými motívmi, hej, politickými rôznymi... rozdielnými názormi na určité výslednice, ale tu princíp prezumpcie, teda zákazu retroaktivity je jednoznačný, toto všetci vedie, to sú nezrovnateľné situácie. Je to pritiahnuté za vlasy, ale ťahalo sa aj norimberské zákony a vlastne norimberský proces, že vlastne tam sa tá retroaktivita porušila, lebo to bolo niečo. Hej, čiže samozrejme, každý súdny človek vie, že norimberské zákony a to, čo sa dialo v Nemecku a to, čo sa zadialo za Mečiara, je neporovnateľné. Hej, ale ako použili to ako pseudoargument, ja to vôbec nie. Ešte ďalšiu vec poviem, čo je na ich trestné stíhanie okrem iného. A to zase súvisí s Kočnerov a Strémov. Hej, títo ultra šialení, teda ja hovorím, ten šialený liberalizmus a jeho reprezentanti vytýkajú teraz týmto, hej, spolky s Kočnerom. A prečo oni nenavrhli tedy Budaj, ja neviem, kto to tam bol, Kresák, Sulík, Matovič, lebo však Budaj od Matoviča išiel. Prečo nenavrhli zrušenie Kočnerových amnestí? Aj tu vidíte pomocný aspekt na ich trestné stíhanie. Hej. Prečo? Veď Kočnerové amnestie dal Kováč, synovi a Kočner. Čiže keď už chceli túto etapu nejak akože naprávať, tak bolo by, tu ten úmysel je jasný, pacha trestnú činnosť. Týmto pomocným aspektom sa oni sami usvedčili, že išlo o páchanie trestnej činnosti, lebo toto nezrušili. No. A preto hovorím, títo liberalisti alebo liberasti teraz vytýkajú im a prečo nenavrhovali rovno zrušenie aj Kočnerových amnestí, ale len Mečiarových? Prečo? Prečo? Lebo im to nevyhovalo, to jasné, to je lebo im to Kočner nedovolil. Nie. Dovolil im to Kočner? Tak... To možno ešte vyjde na javo, pán redaktor, uvidíme. Či im to dovolil Kočner a tam sa potom odhalia tie spolky ich s Kočnerom. Minulosť Kočnera je obrovská téma. Začal ako veľký kladný hrdina, ktorý, teda kauza Technopol jednotka, potom... v podstate človek, ktorý financoval Fedvereša, Remiáš si zobral polovicu, myslím, 1 000 000 šilingov a potom všade bol na strane moci, hej, a nakoniec sa ukázalo, že teda on to ťahal s kdekým. A no, čiže to je prečo druhá nedávali zrušenie jeho amnestie? Jasné, už aj to by bola samostatná téma, však som sa tomu venoval, čo sa týka mladého Kováča, to je niečo neslýchané. Je to absolútne pokrytectvo týchto pseudoelít. No a tým sa usvedčujú, že konali trestnoprávne. Jasné, troška subjektívnym úmyslom. 20 rokov hovoril Fico, že zrušenie amnestie je právny suterén a vydanie amnestie je politický suterén. Urobili to nakoniec, ten výsledok, bolo to čisté, akože... neviem, pseudopolitický krok, ktorý bola nejaká ulitba Mostu Híd. Ja si myslím, že minimálne
Čiž hovorí, že to je jeho najväčšia právnická trauma, že sa k niečomu takému odolal. Čiž, áno. Právnik, to je ešte... Tak ako môžem, ako sa spredeveriť, ako jasná. Tu môže... Hrnko tu tiež hovorí, že je to najväčší poklesok tejto vlády, čo urobila, ale už je to raz tak. Myslím si, že dôsledok to nebude, bolo to čiste akože niečo pre liberálne médiá, aby boli chvíľku pokojné. Každopádne, no, ale ako títo pokojne, ľudia... Keby bol Fico štátnik, keby bol štátnik, hej, a keby ho neriadili mimovládky, ktorým aj dával peniaze. To bola jeho najväčšia chyba, jasná. Keby som ja bol na jeho mieste, hej, tak jednoducho vystúpim pred národ a poviem, amnestia je nezrušiteľná, to neznamená, hovoril, že schvaľujem nejaký morálny aspekt, je nezrušiteľná. A keby sme pristúpili k zrušeniu amnestie, zajtra príde Sulík k moci s Matovičom a vám všetkým dôchodcom zrušia dôchodky s tým, že ste nemali dostávať 800 eur alebo 300 a budete doplácať a podnikateľom povedia, keďže je prázdna kasa, ktorú vykradnú, povedia, vy ste platili 500 eur daň, hej, za obdobie od do, jasné, mali ste platiť 920, čiže 420 doplatíte. Kto by protestoval? Povedzte mi, pán redaktor. Serešové deti by protestovali. Tak nie, ale hádam, nie sú to všetci. A nikto by neprotestoval, keby toto vyslovil. No nie, lebo nie je štátnik. No jasná, hej, jasná. Ne, toto bolo nepochopiteľná vec. A Sereš Jugen ho držali, hej, ho držali na špagatiku a robil prospekt Sereš Jugen, pretože kto pristúpil k zrušeniu amnestie, urobil prvý základný krok na demontáž štátu. Dobre, on urobil takú... To bolo, ja som natočil video, som nazval právny idiotizmus Fica po 20 rokov. Určite, a teraz akože tie alibi boli v tom, že on si to zablokol alebo nechal si to posvetiť ústavným súdom. Že v podstate... No aj oni páchali trestnú činnosť, tí, čo hlasovali za to. Ja si tiež myslím, že človek, ktorý je na ústavnom súde a toto podporí, neboli všetci, väčšina bola. Ako profesne, Lalík, Brňák a myslím, že Macieková boli proti. Áno, áno. Čiže toto sú akože fakt neslýchané veci. Bohužiaľ, až tak niekedy dokáže politika deformovať právo. Ale práve to je tá realita. No ona deformuje iba tých reprezentantov justičných a súdnych funkcií, ktorí sa dajú deformovať. Hej? No ukazuje sa, dajú, že dosť veľa sa dá hej, deformovať. Že sú slabé charaktery. Akože, žiaľ, veľa ľudí takto deformujú. Aj v sudcovskej obci je veľa ľudí, však ktorí... Ako, veď práve spomínaný Paluda, Kliment, podpisovali politickú petíciu, áno, že je amnestia zrušiteľná. Za toto mala disciplinárne ísť stíhať pani Švecová. Veď nemôže robiť politickú aktivitu. Lebo to bola politická akcia a oni podpísali petíciu. No je to úplne absurdné, samozrejme, ale tak práve to je to, že ja si vnímam, kde je politická realita a vnímam, kde sú právo. Častokrát, ako dneska sa stalo už okrydleným konštatovanie, že Slovensko nie je právny štát, ako dnes a denne máme nové a nové veci. Nehovorím, že nie sú aj odvážni sudcovia, ktorí idú proti politické moci, ale nie ich až tak veľa, jasné. Problém je, že nie ich tak veľa. To je žiaľ, a preto... Dobre, poďme ešte k takej ďalšej veci, ktorá do istej miery vyplýva z toho, čo sme tu hovorili, a to je to, že je jasné, že strašne sa vás boja, je jasné, že robia všetko preto, aby ste nešli do politiky, ale je tu nejaký, nazvime to, politický kapitál z prezidentských volieb, 14,5%, čo je to veľmi slušná sila, a tí ľudia samozrejme chápu, že bolo by veľká škoda, keby to tak povedať prepadlo, hej, ten kapitál. Vieme, čo nám hrozí, vieme, aké sú prieskumy, keď to však zrátame, tak podľa ostatného prieskumu včerajšieho dokonca by mala väčšinu táto koalícia spolu s Kolárom, bez Kolára 71 hlasov, s Kolárom nejakých 79-80. Ja neviem, ja teda som dosť skeptický k vývoju, ale viem, že ak by to bola nejaká sila, ktorá nemusí mať 14%, stačí 8%, tak môže zablokovať túto liberálnu väčšinu. Čo s tým, hovorili ste viackrát v rôznych rozhovoroch, že v verejnom priestore ostávate, zároveň ale kandidujete na predsedu Najvyššieho súdu. Mimochodom, trikrát ste boli zvolení, dvakrát ste boli aj funkční, raz sa našla nejaký taký pseudoprecedens, alebo tiež taký divný názov. Účelový, prúžny. Účelový, že ste hlasovali a váš protikandidát nemohol za seba hlasovať, tak kvôli tomu... A Mesarožu za seba hlasoval, áno, aby sa stál v parlamente adeptom pre sudcu ústavného súdu.
No, však, no takže isté, tu sú tie účelovky, hej, má zakopčiny. Práve, čiže trikrát zvolený, ale iba dvakrát funkčný. Ako to ide do kopy, alebo teda, tuším, 9. bude tá voľba súdnej rady. Z 9. septembra. 9. septembra, áno. Čiže po 10. septembri bude nejaké vyhlásenie, čo ďalej? Takto, pán redaktor. Jedno s druhým sa vôbec nevylučuje. Ja som v tomto smere dal aj zásadné stanovisko. Krátko, tých nominácií, tuším, Bajanková 23, Macejková neviem koľko, vy máte jednu a ešte bolo jeden súma rada. Macejková, Mesiarkinová, Bajanková a ja podľa toho, čo sú štyria kandidáti. Štyria kandidáti, aj. Ale počet nominácií, lebo tuším 23 sudcov dalo za Macejkovú z najvyššieho súdu. Nie, to ako neskúmam, tak veď ja som vošiel do prvej kancelárie, mi podpísali, tak som už do ďalšie niečo. Jedna súdky neustávam, no, najvyššia súdka. Však nie som, však nie som štatista, by som zberal podpisy, však opodstatnený návrh je jeden a čo som mal, ako mal... Dokonca jedna zo súdky má iba zo súdnej rady, nemá ani z najvyššieho súdu. No tak ako však toto je ako... Počet, no ale nominácie to isté miery ukazujú relevanciu jednotlivých kandidátov. No to nie, vôbec nie, pretože... Súdna rada rozhoduje. Hej, presne tak. Aké je zloženie súdnej rady a kto tam má, hej, to navrhová dispozícia nemá žiadnu vypovedacú hodnotu. Skutočne, tam z hľadiska formálneho potrebujete, aby ste boli účastní v tomto procese. Hej. Ja som jasne deklaroval, toto, čo sa deje, hej, posledne v justíciách, ako ja som o tom hovoril dávno, hej, o týchto organizovaných skupinách, prepojeniach, hej, korupčných nomináciách, dosadzovaní do funkcií, teraz to už hovorí denník N, tak teraz je to v poriadku. Keď som ja pred 2-3 rokmi hovoril, že to takto je, tak všetci ako dávali ruky preč, hej, od toho dokonca, keď som o tej politizácii organizovaných zločineckých skupinách hovoril ako prvý, veď prvý som hovoril, že špeciálny súd je základ na delenie justície a politické ovplyvnenie. Tam boli a špeciálna, aj tie žaloby, že oni mali mnohonásobné diskriminačné žaloby. No, ale to je to, hej, keď jedna skupina sudcov má 16-násobný vek, tak je štátom korumpovaná. Ona bere do väzby aj nevinného, ako keď to tu bolo? Je politická moc. Oni mali moc. Úroveň krajského súdu, ale odvolačky išli na najvyšší súd. Na najvyšší súd. Ten senát na najvyššom súde. A nadriadený súd mal nižší plát. Ale aj tie senáty, ktoré robili odvolačky z špecializovaného trestného súdu. Až potom, keď ja som bol minister, sa toto napravilo, ale ja som chcel zrušiť špeciálny súd, ústavný súd zrušil špeciálny súd. A bol špecializovaný. A potom Smer presadil znovu špecializovaný. Ja som proti tomu hlasoval, a ja som ani taký návrh nepripravil, pretože to bolo obchádzanie nálezu ústavného súdu, ale potom, hej, keď už toto schválili, existenciu, tak som bol, som inicioval, že musia sa ich platy zhrúpnúť dole, hej. Áno, áno. No. Čiže to bol prvý základ. Druhý, hej, druhá etapa na ovládnutie justície a tie organizované skupinky, hej, ktoré vedú do absurdity, že jeden človek, hej, jediný v štáte, hej, ktorý má chytený vyšetrovačku, prokurátora súdu, dostane za zabitie človeka na prechode podmienku a všetci ostatní dostanú basu, hej. Aká súhra týchto skupín? Skrúcaný tiež nedostal vraj. No, tam to bolo úplne iná skutková situácia, to sa pamätám, lebo ja som mal tento návrh. To nebolo tak na prechode prechodcov ako porušenie dvoch vodičských povinností u skrúcaného ako u Lipšica. To bola unikátna situácia. Každý dostal v tomto štáte za takýto skutok a s následkom basu. O tom nie, hej. A tu aj prokurátor navrhoval. Čiže aká súhra? Prokurátor navrhoval podmienku. Aká súhra súdu, prokurátora, vyšetrovateľa, to nie je to organizovaná zločinecká skupina. Druhá etapa bola policajná inšpekcia, že sa dostala, hej, pod politika. Pod ministerstvo vnútra. Do 2007 Kaliňák zobral pod ministerstvo vnútra a potom 2010 Lipšic pod ministra vnútra. A zase som bol, ja som vtedy kritizoval tento špecializovaný, veď preto potom zmanipulovali tú voľbu, že som vyhral a nevyhral. Lebo som povedal, že nezriadím odvolacie senáty, lebo to je fašistický prvok v justícii. A teraz vidíte, čo sa deje na špeciálnej prokuratúre, ako sa vyšetruje, unikajú spisy. To je ich ten protikorupčný súd, hej? A vôbec tento prvok. A nakoniec sa to otočilo tak, že tam stíhajú názorových oponentov v portfóliu. No a tá inšpekcia, teraz chcem povedať, že ako? Hej. Títo všetci bojujú proti určitej politickej skupine, ale vtedy, keď sme zrušili, my v rozsudku sme povedali, že inšpekcia je nezákonná. Nie, že utočil na mňa Kaliňák, Fico, ale aj Kiska, Lipšic. Lipšic bránil Kaliňáka.
aj Sulík, to bolo viac všetci. A zároveň chceli vyšetrovať Baštrnáka. A útočili na mňa, že sme povedali, že inšpekcia, ktorá pod politikom prakticky dirigovala všetko, lebo politik povedal, toto nebudete stíhať. Hej. Čiže to bola druhá etapa politizácie. V Čechách je pod premiérom. A mafianizácii. Inšpekcia ministerstva vnútra. No, teraz je to pod prokurátorom. Tak tuším, že mali byť nejaké, že pod generálnym prokurátorom. Už to nie je pod ministerstvom vnútra. Hej. Teda pod ministerstvom vnútra a ministrom vnútra. Hej. No. Tretia etapa bola, keď cez mimovládky aj Čaputovú, aj Vienk sa dostali do justície aktivisti, hej, ktorí sa dostali do disciplinárnych senátov. Hej, a do výberových komisí, a to za Ficovej vlády, za Boreca sa, a za Žitňanskej sa tieto veci. No a toto sú základné piliere na to, aby sa urobili organizované zločinecké skupiny na všetkých stupňov, polícii, prokuratúre. Ale predsa najvšom som nemal legislatívnu iniciatívu, no, ale schopnosť tam, prijať legislatívu. No a teda sladom na tento celkový stav v justícii, aj vrátanie najvyššieho súdu, kde treba okamžité opatrenia urobiť na odstránenie prokaliňakovských, prokiskovských krokov, ktoré pani Švecová tam zaviedla, tak som sa rozhodol kandidovať. Hej. Ja viem, čo tam treba urobiť. Viete, som jednak bol dvakrát predseda, viem, čo robila teraz. Ja viem, ako to treba urobiť a ja sa to nebojím urobiť. Ale predsa najvyššieho súdu nemôže legislatívu v No a nie, ale však tam sú rozvrhy práce, pán redaktor. Tam sú určité skupiny, keď ja som niekedy menil sudcov z kolegia, tak mi vytýkali, že ide o šikana. Nie, ja som vedel aj na podklade určitých neprocesných informácií, hej, ktoré sa dôkazne nedali použiť, že sa tam v senátoch zgrupujú určité spôsoby rozhodovania, no tak som rozbil tie senáty. A to som nerobil tlačovky konferencie. O tom je predseda, ktorý pozná situáciu a musí dopredu preventívne zabrániť takémuto stavu, do ktorého sa teraz najvyšší súd dopracoval, že tam si presadil sudcov Kočner na najvyšší súd. Hej. No však, viete, si zoberte... Nejaká nora, hovorí o nejakej nore. Hej, no, to je jedno už. Pani Švecová, máte kauzu spor Lizák s prezidentskou kanceláriou. Je to NKÚ teraz. No. Lizák s prezidentskou. Vyhral existencia štátozamestnania pomeru. Bolo treba zaplatiť peniaze, hej? Lebo vyhral s prezidentskou. Kiska to odmietol zaplatiť. A teraz, čo sa ale stalo? Čo sa stalo? Kiska a jeho prezidentská kancelária podala návrh na odklad. Namiesto toho, aby tomu človeku to okamžite zaplatil, lebo bol šikanovaný štátom. Viem. Tako šikanovaný štátom. Jeden zamestnanec, ktorý tam po X rokoch. A čuduj sa svete. Kto v Senáte rozhodol? Švecová, že odložili. Tak toto nie je organizovaná zločinecká skupina. A potom išla za prezidentom Kiskom, aby sa stala a chcela byť sudkyňou ústavného súdu. A potom išla za Čaputovou, kde toto rozhodnutie o odklade vykonateľnosti a povinnosti prezidentskej zaplatiť šikanovanému človeku plat. No tak tieto veci treba tam odstrániť. A mne hovoria, že to je krátkosť času. Aká krátkosť času? Ja som, pán redaktor, naučený robiť. Jasne. Ja sadnem na zadok. A robím. Ja som aj ako minister nerozhodoval od zeleného stola. Čiže ja viem, čo treba urobiť. A ja toto, čo iní možno budú robiť 5 rokov, ja dokážem za pol roka urobiť. Dobre. A to nič nemení aj na tom, že keby som aj vyhral, že teda preruším výkon funkcie sudcu a nenechám bez povšimnutia tieto hlasy. Jankovská predtým... Funder. Viacerý, ale teda Jankovská je štátna tajomnička, či je v politike. Áno. Aj Dubačová, bývalá teda ombudsmanka, bola tiež sudkynia. Dubovcová. Dubovcová. A ona ešte, keď bola sudkynia, robila tlačovku z Zurindom. A bola kandidátka SDKU. Čiže sudcovia boli, nehovoriac teda o pokuše dať paludu, ale z toho, čo si povedali, tu boli veľmi zaujímavé veci, ktoré možno ľudia nevedia, lebo si to neuvedomili. Je tu nejaká tichá dohoda medzi Lipšicom a Kaliňákom, že sa navzájom kryjú? Lebo z toho to bolo také ako keby naznačené, no, že navonok si skakču do hlasov a dávi si nálepky, ale v podstate oni sa navzájom nepohrýzajú. Tak ako vám poviem viacero faktov, čo to je jednoznačne, že sa navzájom kryjú a pomáhajú si. Tak si zoberte prvú vec. Keď som chcel zrušiť špeciálny súd a som inicioval vo vláde a potom nakoniec to cez ústavný súd a poslanecký návrh prešlo. Hej. Čo vyrobili títo dvaja? Respektíve Lipšic vyrobil
hej, prepis, ktorý s Osadikým nikdy neexistoval. Ja som vysúdil na tom aj peniaze, aj ospravedlnil sa im. A jednoducho, keď sa teda odvolávalo v parlamente, hej, tak bod prvý bol, že sa nevyslovuje nedôvera, hej, ministrovi, a druhý bod, že sa podáva trestné oznámenie na Lipšica, hej, lebo ohováral ministra. A vtedy ten druhý bod Kaliňák už zablokoval, že sa nehlasovalo o podaní trestného oznámenia. To je prvá vec, kedy som pochopil, že do akého marazmu som sa ako minister tam dostal a som nemal spolky. Potom, ja som, respektíve môj vedúci kancelárie, hej, nie kancelárie, vedúci úradu, podal trestné oznámenie, keď mal Lipšic predražené tendre za vyše 200 miliónov. Fabia za 80 tisíc. To bolo jedno. Druhé trestné oznámenie bolo, hej, keď Kaliňák si, teda Lipšic si urobil prieskumy verejnej mienky za štátne. Hej. Za štátne, za naše peniaze. To znamená, čo má Daniel robiť, aby ho volili staré babky? Čo má Daniel robiť, aby ho volili športovci? Aj Palko mal 7 milióny. Čiže nešlo o prieskum, čo má Daniel robiť, aby sa skratilo súdne konanie, aby sa zvyšila zamestnanosť väzňov. Čiže evidentne pre súkromné účely. Ja keď som kúpil stôl na ministerstvo, tak tento stôl aj po mne tam ostal. Ale tie prieskumy boli na jeho súkromnú. No a kto to zohral do stratená? Kaliňák. Teraz si zoberte, keď išlo o inšpekciu. Hej, my sme rozhodli, vystúpil Fico, Kaliňák, my urobíme všetko preto, aby sme zvrátili rozhodnutie Harabinovho senátu o nezákonnosti inšpekcie pod ministerstvom vnútra a hneď na to Markíza dáva súdruha Lipšica. Harabin vynáša kontroverzné rozhodnutia. A teraz si zoberte tú dopravnú nehodu. Veď tá bola za Kaliňáka. Je to náhoda, že taká super súhra bola uhrať túto dopravnú nehodu aj s vyšetrovateľmi policie, aj s prokurátorom, aj so súdom, tak, aby jediný na Slovensku dostal podmienku. Možno to cena za to bola, že odišiel z poslaneckého klubu a vzdal sa mandátu, takže to možno bola cena. Dobre, je tu ale jedna vec. Najvyšší súd a súbeh z Lex Harbin. Lex Harbin vieme, že vetovala prezidentka, teda má pravomene veta treba 76 hlasov, alebo, a to je ďalšia otázka, ak by to bolo čisté, tak by to muselo ísť ústavnou väčšinou. Prvá základná vec k tomuto taká podotázka, ako vidíte šancu, že to prejde? Myslíte si, že je politická vôľa, aby sa prelomilo prezidentské veto, napriek tomu, že to protiústavné, alebo sa pôjde cestou ústavného zákona? Tu sledujme aj to, čo napríklad v poslednom čase vyjadril pán Gál. Pán Gál povedal, že minister spravodlivosti, že všetko je potrebné, aj dôvody sú, áno, toto treba sudcovi zablokovať. Ale tými istými ústami začal hovoriť, že on už toto pripravovať nebude, že to treba v novom volebnom období pripraviť a že to každopádne sa musí predkladať ako vládny návrh zákona po dôkladných pripomienkach. Hovorím, nie je vylúčené, že mohlo by to ísť aj ako ten poslanecký cez Baraníka, ale to v žiadnom prípade nie je štandardné riešenie. Čiže z toho sa dá usúdiť, že to asi oni nepodporia minimálne mosty, ide, no a tým pádom možno, že ho vystrčili ako koaličného partnera. Každopádne tým, že ja som povedal, že mňa projekt sa nejaký neústavný Lex Harabin nemôže zastaviť vo svojom zámere, aby som neodhodil jednoducho dôveru 320 tisíc voličov, čo je značná suma a nemôžem hazardovať jej s prejavenou vôľou týchto ľudí, ktorí jasne dali mi vo voľbách okrem iného svoj hlas, aj preto, že som určitý program hlásal. Ja napriek tomu všetkému, veď ako je tu judikatúra Štrasburského súdu nad rámec našich ľudských práv daných v ústave, aj keby to ústavný zákon urobili, hej, že sudca môže byť dokonca členom politickej strany, čo je logické, pretože sudca je tiež len človek a má právo na názor, čiže má právo na prístup funkciám. To znamená, keby prijali tento zákon, tak ako ja mám tu rôzne možnosti, že dám žalobu, že štátozamestnanecký vzťah pozícii sudcu so štátom
trvá a idem na kandidátku ako volebný líder nového politického subjektu, ktorý nebude zaťažený, to je toto, čo som aj deklaroval, ani bývalými politikmi, ani existujúcimi politikmi. A nielen v otázke, že ľudí, ktorí budú v popredí, ale aj v otázke ľudí v pozadí. Ja chcem byť volebným lídrom takého subjektu, skutočne, kde budú mladí ľudia, ktorí ešte neboli v politike, ale aj napríklad nová teda generácia vlasteneckých politikov, ktorí nepôsobili tiež v politike. Tých takých ľudí je strašne veľa. No. A tento zámer tu konsolidovať spoločnosť, stabilizovať spoločnosť, zaviesť právny štát, dodržiavanie ústavy, zákonnosti, poriadok v ekonomike, ochranu štátu, štátnej suverenity, ochranu rodiny. To posolstvo je jasné. Štefan Harabin prekročil Rubikon, prekročil tú rieku a ide do toho bez ohľadu. Lebo samozrejme, jedna vec je, že potom človek môže po dlhom čase dostať to zadozvičenie, ale jednoducho, ak by bol ten zákon platný, tak je to bude, alebo bude vyzlečený z Taláru Sucovského. Neprehal som ani jeden súdny spor, toho sa tak obávam na Polánskeho snehu. To nejde, tam ide o to, že pre tentokrát, pre túto voľbu, teda február 20, je to už ako, to bude platiť. Hej? A potom sa to zruší, pravdepodobne, ale jednoducho, cieľ bol jasný, dať na voľbu buď alebo a asi v podstate tieľ bol zastrašiť ma, na toto ma predsa nemôže odradiť a konec koncov, veď v tejto relácii sme hovorili o tom, aký marazmus je v parlamente a ako prijímajú zákony, o ktorých vedia, že sú protiústavné a sa smejú, čiže tam treba tiež zaviesť poriadok, ktorý niekedy na všetkých súdoch bol a platil. Otázka dodržiavaná zákonov, ústavnosti. Veď si zoberte otázku napríklad, je možné, a to už skutočne nad rámec, že by sa diskutovalo medzi koaličnými poslancami alebo politikmi, budeme voliť sudcov ústavného súdu verejne. Oni diskutujú o tom, či porušia zákon. Veď zákon hovorí, že aj opakovaná voľba je tajná. A oni diskutujú o tom, budeme voliť verejne. Oni sa chvália, že ideme porušiť zákon, priamo prenosom. No čo môžeme očakávať od ľudí? No tak ako moja ambícia je ísť do parlamentu a nastoliť tam skutočne právo. Ja len krátko fakticky, keby aj jeden poslanecký klub ctil právo, tak ostatné ho nemusia, takže... No ale je pán redaktor, to máte pravdu, hej? Lebo však ako vás vedie k tomu tvrdá realita, hej, politiky a robíte analýzy a máte tu mapované detaily. Ale keď tam je určitá sila, nová politická vlastenecká sila, ktorá dennodenne bude poukazovať, toto robíš proti štátu, toto robíš proti rodine, ľudia umierajú na vyliečiteľné choroby, tu kradnete, tu ste porušili ústavu, to už je potom iné kafe. Oni sa všetci zhodnú na tom, že je to v poriadku. Tam ešte existuje ďalšia možnosť, máme veľmi jasný precedens, že napríklad Kotlobová strana je v absolútnej mediálnej karanténe, čiže kto chce vedieť, čo oni dávajú, musí mať ich na Facebooku, inak má šancu. Je celkom možné, že neverejnoprávne médiá by urobili to isté, čiže možno ľudia v noci, ktorí nemôžu spať, pozerajú parlament, ale inak sa dostanú do mediálnej karantény, ale to už nechcem predikovať. Ja mám ako svoj YouTube kanál, to vidíte, niekoľko ľudí ma zvedeli na toči video, má 150 tisíc pozretí, rozumiete? Ja použijem iná situácia. Dneska už nie je monopol v médiách. A chvala Bohu, aj vám alternatívnym médiám, všetko je ako aj dobre, že otvárate túto reláciu ako v tomto novom formáte, lebo čím viacej takýchto... Smola je, že to je na pôde verejnoprávnej televízie. To už je druhá vec, samozrejme. No veď aj tu treba urobiť poriadok, veď verejnoprávne médiá nemôžu byť proti svojmu štátu, proti vlastnému štátu, proti vlastnému národu a ešte je tam nominant Slovenskej národnej strany. No tak to už človek skutočne necháme do akého štádia sme sa dostali. Stačí si porovnať len susedné Maďarsko, Orbána, že urobil poriadok. Veď ale je logické, veď keď ty bereš peniaze od štátu, tak ty nemôžeš robiť proti štátu.
No, oni hovoria, že verejnoprávna, neštátna, ale dobre. Ale to neznamená, že vy štátnymi objektívy sú a nezávislosť v informovaní, to neznamená. Ale oni robia proti štátu, to je ten. Alebo Andy povedal, že maďarské médiá sú absolútne pod vplyvom vlády, ja neviem čo všetko. Pretože nešíria šialený liberalizmus a liberalizmus. Dobre, pre mňa je veľmi zásadná tá otázka, že Rubikon bude prekročený, že zisk, ten politický potenciál, ktorý sa získal v prezidentských voľbách, sa nestratí, a teda, že je istá nádej, že to nemusí dopadnúť tak zle, ako to dnes vyzerá. Posledná podotázka, ktorú už kvôli času musíme dať. Ohlásil podobnú kandidatúru alebo podobnú iniciatívu aj Vladimír Mečiar, boli ste jeho, teda nominanti jeho strany vo vláde. Vy ste zakladateľ štátu, ale samozrejme dneska aj vek, aj podobne. Počúval som rôzne skôr také nekvalifikované, alebo skôr také ako snahy, ktoré asi nebudú celkom reálne, že či sa spojíte, či pôjdete na jednu kandidátku, že jednotka Harabín, 150-ka Mečiar, že bude dvojka. Dá sa k tomu niečo povedať, alebo môžete hneď vylúčiť, že... Tak v podstate som aj na to zodpovedal v predchádzajúcej časti. Ja som povedal, že ja budem lídrom politickej strany novej, ktorá nie je zaťažená ani minulými, ani existujúcimi politikmi. Tým som povedal jasne, pokiaľ ide všetko, pokiaľ ide o spoluprácu, ja nevylučujem spoluprácu s nikým. Ale pokiaľ... Spoluprácu. Samozrejme, to ja žiadnej koalícii nemiením, ako volený líder strany, ale spoluprácu ja nevylučujem s nikým, pokiaľ sa bude realizovať program, ktorý som prezidentskej kandidatúre presadzoval a ktorý sa premietne aj do programu politickej strany. Tak ja budem spolupracovať s každým, ktorý sa zhodne na tomto programe. Evičak ide o program záchrany štátu, záchrany kresťanskej rodiny, stabilizácii pomerov. Hej. Dobre, čiže vlastne tým je povedané jasné, že Mečiar pôjde vlastnou cestou a teda tento projekt bude nezávislý a neprepojený ani personálne, ani nejak inak. Dobre, máme čas, myslím, že bolo to veľa veľmi zaujímavých vecí, tak som veľmi rád, že tento pilotný projekt, tento premiérová relácia bola takáto zaujímavá. Verím, že možno ešte pred voľbami sa stretneme. No a ďakujem za účasť tejto diskusii. Dovidenia, do počutia. A ja pozdravujem vašich divákov. A ešte raz opakujem, som rád, že ste teda otvorili aj ďalšiu cestu na šírenia aj nemainstreamových informácií. Dobre, tak. Dovidenia.